Chcem podotknúť, že pán Pellegrini bol zvolený aj vďaka hlasom vlastencov. A chcem, keď mám teraz takúto televíznu príležitosť povedať, že som hrdý na slovenských vlastencov, že sa v tom kritickom okamihu, kedy bolo treba zachrániť Slovensko pred progresívnym prezidentom, zjednotili, spojili, či už to boli voliči Smeru, Hlasu, Republiky, Slovenskej národnej strany alebo ďalších strán, alebo ďalšie osobnosti, a že všetci zahlasovali tak, aby sa prezidentom nestal tretíkrát po sebe liberál alebo progresívec. Bolo to maximálne dôležité a túto historickú úlohu si myslím, že vlasteneckí voliči zvládli na jednotku. Pretože vidíme, proti komu sme stáli. V podstate pán Korčok to povedal na tom tlačovom vyhlásení veľmi objektívne. Toto vám nikdy nezabudnem. Tam sa ukázalo, aký je to človek, akú má povahu. V momente, kedy už nerobil kampaň, v momente, kedy už sa nepotreboval na nikoho hrať, pred nikým pretvarovať, tam sa ukázalo to, že vlastne aký je to človek a aký by bol prezident Slovenskej republiky. Mňa na tých voľbách prekvapila asi najviac jedna vec. A svojím spôsobom aj neprekvapila. A poviem prečo. Podpora KDH Korčokovi. Totižto KDH je strana, hnutie, ktoré vytrvalo systematicky a vždy podporuje progresívne Slovensko, priamo či nepriamo. Neexistuje v historickom období od čias Hlinu, kedy bol ešte predseda KDH on, prakticky ani jedna výnimka. A viete, pani Lexman, bola to vaša strana, ktorá povedala, že pán Korčok je náš kandidát. Pán Korčok, ktorý jednak teda hovoril, že by súhlasil s vyslaním vojsk na Ukrajinu, to je jedna vec. A druhá vec je takisto, bol za zrušenie práva veta Slovenska v Európskej rade, tu v Európskej únii. Veď to on hovoril pred voľbami. No a samozrejme, ja vám, počas predvolebnej kampane. Pán Pellegrini. Pani Lexman, počkajte. Samozrejme, že on počas predvolebnej kampane, keď sa snažil zapáčiť ľuďom, tak rýchlo otočil a povedal, že on to tak nemyslel a tak ďalej, ale všetci vieme, že to tak myslel, pretože to taký človek je, tak stále vystupoval a keby mal prvú príležitosť, tak v tom aj pokračuje. A preto pre mňa to veľké sklamanie, že ja som úprimne nerozumel, prečo KDH podporuje Korčok. Prečo buď nepostavil vlastného kandidáta do prvého kola, alebo radšej nevytvorilo nejakú širšiu, dajme tomu, konzervatívnu vlasteneckú koalíciu. Nerozumel som tomu.